Správy televízie Severka. Sobotnejšie teplé počasie prilákalo Bytčičanov na ich druhý majáles. Na futbalovom štadióne v Bytčici toto podujatie otvoril primátor mesta Žilina Igor Choma. Ten neskrýval nadšenie z hojnej účasti. Je dôležité, aby ľudia nielen v centre mesta, ale aj vonku po dedinách, po prímestských častiach mali trochu zábavy, najmä cez to leto, keďže niektoré už tradične organizovávajú všelijaké hody a slávnosti, ktoré už tradične sú. Chýbalo mi tento sviatok v Bytčici, preto je veľmi dôležité, že sa to tu rozbehlo a že to ide. Hlavným cieľom je zabávať sa, oddychnúť si, odpočinúť, stretnúť sa s ľuďmi a trochu sa pozabávať, popočúvať dobrú muziku. K príjemnej atmosfére juniále sú prispeli mažoretky, bytčické speváčky a aj hudobná skupina Balkan Sambel. Deti sa do sýtosti vyšantili v skákacom hrade a účastníci nepohrdli občerstvením a ani dobrým guľášom. O tom, že sa druhý juniáles vydaril, svedčí účasť návštevníkov. A zdá sa, že takýto juniáles zaradili Bytčičania medzi tradície. Kauce dala som ich cigance a pičená ciganka, počaruj mi šuhajka. Ide o to, aby aj v Bytčici jednoducho bola tradícia letného juniálesu, na ktorý sa ľudia už môžu pol roka dopredu tešiť. Pretože vedia, že tu bude jednoducho dobrá zábava, že tu bude šport, že bude na čo pozerať, že bude čo počúvať, že bude čo piť, že bude čo jesť. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.